Tento príbeh možno dnes pomôže niekomu, kto si tiež rieši nejaké bloky alebo vzorce z detstva. Preto som sa rozhodla túto vzdielať s tebou, pretože práve som dokončila sedenie s mojou klientkou. Bolo to naše druhé sedenie a mňa vždy tak fascinuje, ako si život všetko v podstate tak zorganizuje a prinesie nám to do toho života. Život nám prinesie do života ľudí, situácie, v tom správnom čase. No a táto klientka vlastne teda rieši nejaké zdravotné problémy, je tam teda aj nadváha, hej, ten vzťah k tomu jedlu, ale je to v prvom rade vzťah jej k jej matke. Čiže museli sme sa pozrieť na to, čo tam blokuje, aké vzorce sú tam, aké presvedčenia, spojitosti teda s jej maminou. Hoci jej mamina už teda nie je medzi nami, ale je tam určitá energia, ktorá ju v tom jej živote stále blokuje. A s týmto sa často stretávam, ale čo chcem vlastne povedať je, že ako krásne sa nám dneska nadviazal ten výnimočný portál, ktorý dnes je, ktorý som zdieľala aj na mojom profile. No a tento portál samozrejme môže pomôcť veľa ženám, veľa ľuďom práve dnes, preto som to zdieľala a preto hovorím, že ako je to krásne zorganizované, hej, že mali sme to sedenie, ako to vie krásne prepojiť s tým, že už sme niečo uvoľnili. A preto to zdieľam aj tu, pretože možno aj ty máš niečo, čo potrebuješ uvoľniť v spojitosti s niekým. Môže to byť aj nejaká situácia, ale každá situácia je väčšinou spojená s nejakým človekom, hej. Takže vieš dnes využiť tento portál srdca, kde sa vlastne uvoľňujú hlboké emócie, ktoré sú častokrát spájané s tým, že chceme cítiť lásku, chceme sa cítiť milované a častokrát si nesieme vzorce, že lásku si treba zaslúžiť. Kdežto lásku si netreba zaslúžiť, pretože môžeš byť milovaná tu a teraz, ale hlavne aby si mala rada samú seba. Čiže zase sa vraciame k sebaláske. Takže aj tento rituál odpustenia, ktorý som pripravila pre tie ženy, ktoré chcú na sebe pracovať a uvoľniť určité emócie, tak som ho pripravila preto, aby si dnes mohla stráviť ten čas so sebou, pretože si vážiš samú seba a pracuješ na tom, aby si naozaj precítila tú lásku sama k sebe. A práve preto je tento rituál odpustenia veľmi dobrý, pretože to robíš nie pre druhých, ale pre seba. Takže ak si ho ešte nenašla, tak budem ho zdieľať aj tu a môžeš si ho stiahnuť. Nájdi si dnes 20-30 minút na seba a urob si tento rituál odpustenia aj ty a daj mi vedieť, ako ti pomôže.